Posledné krôčky. A čo čert nechce a naše oči vidia. Po druhýkrát sa to podarilo. U mňa poprvý, myslím si, že u viacerých z nás poprvý. Konečne vidím ten kríž. Super, paráda. See you downstairs. Konečne vidím ten kríž, po ktorom som tak túžil, je rok dlhý. A hneď si to tu dáme rekapitulácie. Matterhorn, ktorý je od nás samozrejme nižšie teraz, Weisshorn je nižšie. Tam je vzadu vidieť Mont Blanc v pozadí. Čau. Čau. A my sme vyšli do výšky 4545 metrov na vrchol Dom. Vôbec sa nebolo trápenie, bola brnkačka, šup, všetci došli za chvíľočku, veru, jasné. Dobre, potom robíme nejaké fotky.